je tu so mnou Sofia, 1, 2, 3. A ona sa nechce natáčať, tak budeš na YouTube. A dala mi aj keks, horálku. A no, naopak je to. By ste vedeli? Dnes to dá. Díky. Snaží ťa díky. A je tu so mnou Matúš a Robo. A tam sú debilkovia. A čo vám poviem v dnešnom diele, že Matúš tu dneska pije. A toto je vedľa Robo, on je fest debil, takže... Mám? Drž hubu. Teraz, kebyže teraz nenatáčam, tak by som vám ukázal fakera. A je tu so mnou aj Lubo, Hiphoper 1, 2, 3 a už natáčame 1 minútu aj 20 sekúnd, tak budeme už končiť. Toto video skúsim upraviť, aby ste vedeli, aký ja som frajer. Hejže? Tak dávajte lajky a co? Dislajkujte, to je mi úplne v ríti a hlavne mi je, že dávate lajky a čaute. Čus.